Gól. Dostal loptu na hráča, ktorý sa nachádzal na osi ihriska. A opäť to Zempličania skúšajú z ľavej strany. Zasekávačka, následný center. Tam bol dobre postavený, pokud tomu zemí Mário Mrva. Pavličkový súboj. Kochan. Snažil sa preniesť hru na pravú stranu. Michalovce otáčajú na opačnú stranu, toto spracovanie lopty, alebo ten pravý dotyk. Hráča hosti z loptu nebol úplne ideálny, tvrdý súboj. Ktorý síce Philips úvodne neustál, ale dokázal si loptu podržať svojim telom. A následne. Ivanov stiahol si loptu do vzduchu, no a nasadil. Jasnečky svojmu súperovi, ale všetko to... Garcia sa... Snak. Vrženie rozhodol. Sme teraz vedaví, čo si pre nás pripravili obidva týmy do záverečnej pasáže prvého polčasu. Teraz tam ostal na chvíľočku, osamotený na osi ihriska s číslom 24. Marek Zygmunt. Inak musíme povedať, že sa v dnešnom stretnutí hrá veľmi čisto. Philips sa proti trojici hráčov, Kochan. Ale videli sme, že Trusa nebol v pohybe, stál už na mieste. Tak v tejto sezóne viac ako 4 góly dokázali. Klinčania nevedia strieľať góly. Čo chcú ešte viac. Protiútok na opačnej strane, skvelý zákrok Matia Markoviča proti strele atakáča. Výborne sa spravil Ivanov, ktorý prečítal úmysel svojho supera. Poliarič padá, súboj pri stredovej čiare, ale nebolo to zapričinené faulom. Lopta už bola mimo hrácej plochy. Vips, ponechaná výhoda, bol tam zákrok rukou braniaceho hráča. A v tomto momente sa do koncovky nepredral s číslom 11. Asi aj gólman Macík, ktorý ale neposlal tento odkop príliš presne. Napokon z toho bude len autové vhadzovanie pre Dunaj, ktorú tam zblokoval jeden z obrancov Ružomberka. Hra pokračuje ďalej, výborná práca Kmeťa. Ale Ružomberčania spomalili autové vhadzovanie. Už si tam zbiehal Almáši, ale napokon Gerec našiel Kmeťa. Sa dostal do súboja s dvojicou proti hráčov a nebol úspešný. Do 16-ky, ale odhlavičkoval Ramirez. Dvojica Divkovič-Balič sa teraz musela dohodnúť, kto pôjde po lopte, ale napokon to Dunajsko Strečania zvládli. Davisovi ale... Center.
Trvaná lopta do 16-ky Kmeď a zakončuje Almáši, ktorý dáva gól! Ružomberok ide do vedenia s ďalšími dvoma spoluhráčmi, Timoteom Múdrym a Máriom Mrvom, priamo v súpiske, respektíve na súpiske trénera Jaroslava Kentoša, bola dvojica Ivan Krajčírik a Adam Brenkus. No a dnes je teda v základnej zostave a odvďačil sa trénerovi Hasprovi gólom. Aj tá oslava, keď okamžite po gole vyšprintoval do... Mrčania teraz operujú na útočnej polovici. Tento center na Kmeťa nebol síce úplne ideálny, ale mladík to zvládol, ešte prihráva do 16-ky, kde si to ale Dunajsko... Takže záložná rada prišla o jedného stabilného hráča, tým je Sidney Fride, ten odchádza v 40. minúte a Dominik Kružliak dostal nového situácii, určite pomôže. Matúš Malino a Bernd Štork určite čaká aj na definitívne uzdravenie Danila Bezkorovajného, ktorý samozrejme stále chýba a nemôže zasiahnuť do zápasov. Zahrá si aj gólman Macík. Dlhý vysoký nákop smerom dopredu. Lopta tam spadla na chrbát, ale už sa pískalo proti. Lopta už neprešla. Ešte Kalmar bojuje s Kochanom a následne aj Maslom. Šéfer. Andra Šéfer tlačí sa do 16-ky. Tam síce spadol, ale toto nebolo. Tak museli Dunajsko strečenia pristúpiť k takémuto žrebu. Zápas nám pokračuje v 52. minúte. Ružomberčania majú loptu vo svojej moci a idú točne dopredu. Snaží sa podržať loptu. Ešte ide do súboja s Davisom. Kmeď. Stále Matúš Kmeď, ale Davis využil svoje skúsenosti a zobral mu loptu čisto. Kalmar na center do 16-ky. Dunajsko strečania odvracajú. Ešte to mohla byť strela z takého half volea, ale Kmeď to netrafil. Bol tam atakovaný Kalmarom, ale hra nám pokračuje ďalej. Tu je Žigmund. To mi pomohol. V 72. minúte, kedy zostáva do konca stretnutia zhruba 20 minút. Ale to sa nestalo, takže stále platí. Stav 3-2. Malý odvrátil. Šéfer to zahral dobre na baliča, tomu ale lopta odskočila. Ružomberčania sú teraz aktívnejší a snažia sa ohrozovať Martina Jedličku. Napriek tomu, že je pomerne málo divákov v Moarene na tie tradičné pomery, tak atmosféra slušná. Aspoň takto na záver, kedy vyplieskajú fanúšikovia svojich miláčikov. Toto bude out pre Ružomberok. Hráč ako Ladislav Almáši, ktorý má dostatočné centimetre na to, aby sklepával takéto lopty. Davis si to chcel ešte nadhodiť a odkopnúť. Napokon mu uľahčil prácu jeden z protihráčov.